Romana, ty vieš vôbec, ako sa robia počítačové hry? Nie. Ak vývoj technológií pôjde takto ďalej, v blízkej budúcnosti bude na internet napojené naozaj všetko. Ako mocným by sa teda stal hacker schopný internet ovládať? Tejto témy sa chytilo kanadské štúdio Ubisoft Montreal. I was the best at what I did. A hacker. A thief. I got in, got out. No one got hurt. Until I discovered something I was never meant to see. That's when they came for me, but killed her. Now, I'm coming for them. Dlho očakávaná hra Watch Dogs sa odohráva v blízkej fiktívnej budúcnosti mesta Chicago. Mesto je ovládané internetovou sieťou CTOS a hlavný hrdina Aiden Pearce je skúsený hacker. Po rodinej tragédii berie Aiden spravodlivosť do vlastných rúk a pomocou svojich schopností plní rôznorodé úlohy. Čo ale zmôže jeden hacker proti celému mestu? Všetko. Hacknúť semafory a zastaviť tak nepriateľov? Nie je problém. Presunúť peniaze z účtu zločinca na svoj? Hlusknutím prstov. Ako správny ITčkár má Aiden vo výbave kopu užitočných zariadení, takže žiadna informácia pred ním nezostane utajená, žiadny zloduch ukrytý. Hra je v predaji od 27. mája a je naozaj veľkolepá. What you just saw is called Focus. It represents Aiden's analysis capabilities and his quick reflexes. This gives the player more time to combine core game mechanics together, such as shooting, hacking, and driving, in order to handle more complicated situations. Keď už sa nachádzame v priestoroch firmy vyrábajúcej počítačové hry, rozhodli sme sa ukázať vám postup tvorby hernej grafiky. Samozrejme v zrýchlenej forme. Za normálnych okolností táto práca zaberie mnoho hodín. Radi sa hráte hry a chceli by ste sa o svoje zážitky podeliť? Stále populárnejším sa stáva streamovanie, čiže vysielanie vašich hráčskych zážitkov pre internetové publikum. Princíp je jednoduchý. Hráte sa, to čo sa deje na vašej obrazovke zaznamenávate a následne v priamom prenose vysielate na internete. Tam si to môže pozrieť hocikto, komu sa vaša hra zdá zábavná, poučná alebo iným spôsobom zaujímavá. Každý si musí nájsť svoj vlastný štýl a publikum. Špecializované servery ako napríklad Twitch, TV slúžia ako portály, kde sa hráči a diváci môžu nájsť.
Ak je počet vašich pravidelných divákov naozaj vysoký, tieto stránky vám dokonca umožnia si privyrobiť. Len tým, že sa hráte. Nice outfit. Medzi hráčmi hľadajúcimi zábavu a výzvu pre mozgové závity aj rýchlosť reflexov je veľmi populárny žáner tzv. Plošinoviek. Dve takéto pekné a zábavné hry sme si pre vás pripravili aj dnes. Kde bolo, tam bolo, bola raz jedna rozprávková krajina plná rozprávkových vecí a bytostí. Jednou takou vecou bol artefakt menom Train a 3 takými bytostiami boli naši hrdinovia, rytier, mák a zlodejka. Train ich spojil a jediný spôsob, ako sa vyslobodiť, je nasledovať ho a zachrániť kráľovstvo. Hráč môže hocikedy medzi týmito postavami prepínať a využívať takých unikátne schopnosti na riešenie komplikovaných situácií. Hra je naozaj nádherná a stojí len 7,99. Pit je titul princípom veľmi podobný hre Train. Akurát sa odohráva v budúcnosti a hrdinu máme len jedného. O to viac schopností a užitočných vecičiek táto tajomná postava má a na riešenie hlavolamov budete potrebovať aj svoj a rýchle prsty. Pit stojí 9,99 €. Na dnes je to všetko, vidíme sa už čoskoro. A napíšte nám.